volám sa Martin Šimko a som predseda spoločenstva Nemocničná 1945. Tak vzhľadom na pretrvávajúce problémy na našom parkovisku od zavedenia novej parkovacej politiky sme sa obratili s petíciou na pána primátora v ohľade zmeny parkovacej politiky pred našim bytovým domom. Tak ako aj spomenul pán hlavný kontrolór, v blízkosti nášho bytového domu je nemocnica, zariadenie Gerdik a potraviny AXA a kostol. Najväčšie problémy, čo sa týka parkovania, vznikajú v dopoludňajších hodinách, kedy je parkovisko obsadené návštevníkmi a zamestnancami týchto zariadení. Na poslednom rokovaní zastupiteľstva sa prerokovala petícia občanov z tejto bytovky, kde sa v tejto petícii dožadovali riešenia statického parkovania. Práve v pracovných dňoch je tu veľký problém zaparkovať. Po obsahovej stránke si myslím, že zastupiteľstvo rozhodlo správne a teda rozhodlo o petícii ako neúspešnej, avšak práve toto môže byť znakom, že petícia upozorňuje na problematické niektoré časti a aspekty parkovania. Vidíte, že to parkovanie je naozaj problematické aj v iných častiach sídliska. Osobne si myslím, že je potrebné riešiť parkovanie aj výstavbou parkovacieho domu a konečne po dlhých rokoch by aj toto malo byť cieľom mesta.